Pán prednosta, aký je rozdiel, keď sa rodí jedno dieťatko, keď sa rodia dvojčatá a keď sa narodí takýto počet 4 detičky? Tak rozdiel je výrazný, a to najmä preto, že veľakrát končí takáto viacpočetná gravidita cisárskym rezom. U troch a viacej detí takmer na 100%, pričom veľakrát je nevyhnutné vykonať predčasný cisársky rezom, predčasný pôrod, ako to bolo v tomto prípade. To znamená, že sme pre hroziacu hypoxiu jedného z tých plodov museli vykonať cisársky rezom v 32. týždni gravidity. Aká je starostlivosť o mamičku, keď už viete vlastne, že čaká viac bábetiek, ako to bolo v tomto prípade? Tak v všeobecnosti pri viacpočetných gravidách tá starostlivosť je intenzívnejšia, to znamená, že tie časové intervaly sa skrácujú približne na 1x za 2 týždne. Pričom veľakrát sa stáva, že takéto mamičky musíme prijať viackrát do nemocnice na sledovanie. V tomto prípade napríklad to bolo prijatie v 20. týždni gravidity, kde boli sme nútení vykonať sepáž, to znamená vlastne obšiť krčok materinstva pre jeho skracovanie a hroziaci abort, respektíve pôrod. Predsa len možno tak odľahčenie na záver. Keď sa narodia 4 detičky, je to radosť v pôrodnici? Obrovská. Musíme si uvedomiť, že viacpočetná gravidita je zriedkavejšia ako jednoplodová a keď si povieme, u štvoriček je to 1 na 512 000 pôrodov.